Mliečna dráha je ohnivý pás poháňaný zemskými výparmi. Svet pozostáva zo zeme, vody, ohňa a vzduchu. Slnko je najjasnejšia hviezda v kozme. Zem je stredom vesmíru. Od začiatku svojej existencie sa ľudstvo zamýšľa nad tým, čo je vesmír a aké je naše miesto v ňom. Názory na kozmos, či už mýtické alebo vedecké, sa postupne menili. Len čo sme si zvykli na jednu teóriu, objavila sa ďalšia. Dokonca i niektoré z dnešných najpokročilejších meraní vesmíru majú 30% odchýlku. Možno bude naše terajšie chápanie sveta pripadať budúcim generáciám rovnako bizarné, ako sa nám javia názory našich predchodcov. Jedno je však isté. Vždy sa budeme pokúšať odkryť tajomstvá vesmíru. Zázraky vesmíru. Objavovanie bez konca. Vesmír je nekonečný, nezväčšuje sa ani nezmenšuje, je večný, nemenný a chladný. Aristoteles roku 350 pred našim letopočtom. Aristotelovo presvedčenie, že hviezdy sú nehybné a vesmír nemenný, bolo pevne ukotvené v západnom myslení až do 20. storočia. Dokonca ani Albert Einstein toto tvrdenie nespochybňoval a domnieval sa, že vesmír sa v čase nemení. V roku 1929 však americký astronóm Edwin Hubble túto teóriu vyvrátil. Pri svojich pozorovaniach ďalekohľadom na Mount Wilson v Kalifornii sa zameral na tento rozmazaný fliačik v súhvezdí Andromeda. Sledovanie tak ďalekých hviezd priviedlo Hubble k záveru, že sa jedná o inú galaxiu, vzdialenú viac než 2 milióny svetelných rokov. Hlbším pohľadom do vesmíru objavil ďalšie galaxie a zistil, že sa vzdialujú. Čím boli ďalej od Zeme, tým rýchlejšie sa od nej vzdialovali. Dokazovalo to ich sfarbenie. Podobne ako sa mení frekvencia zvuku podľa toho, či sa predmet približuje alebo vzdialuje, mení sa i farba svetla, ktoré objekt vysiela. Do modra, keď sa pohybuje smerom k nám, a do červena, ak sa pohybuje opačným smerom. Nakoľko sa vesmír medzi galaxiami rozpínal, vlnové dĺžky ich svetla sa posúvali do červeného spektra. Hubbleov objav predpovedal nejaký počiatok, bod, ktorý znamenal vznik času a priestoru. Veľký tresk. Nehľadiac na to, kde a ako sa veľký tresk odohral, považuje sa tento obrovský výbuch zrnka menšieho než atóm za pôvodcu vzniku všetkej hmoty. Subatómové častice sa pôsobením gravitácie zhlukovali a tvorili jednoduché atómy hélia a vodíka. S rastúcou gravitáciou sa molekuly vodíka zväčšovali a otepľovali. Zrodili sa hviezdy. Hviezdy, ktoré žiaria, explodujú a zaplňujú vesmír životodarnou energiou. Pôsobením príťažlivej sily sa hviezdy spájali do galaxií.
Hubble sa domnieval, že tvar galaxie vypovedá o jej veku. Počiatočný neforemný zhluk sa podľa Hubble postupne navinuje a spevňuje, tvoria sa ramená, ktoré galaxiu omotávajú ako klbko nite. Ale v tomto sa Hubble mýlil. Rôzne galaxie majú odlišný tvar nezávisle na svojom veku. Medzi miliónmi špirálových galaxií je jedna, ktorú nazývame naším domovom – Mliečna dráha. Naša galaxia je obrovský disk, pozostávajúci z 200 miliárd hviezd. Je taká veľká, že svetlo by potrebovalo 100 000 rokov, aby preletelo z jedného konca na druhý. My sa nachádzame v modrom ramene, asi v 2/3 smerom od stredu k okraju galaxie. Tu sa nové hviezdy javia ako modré. Oranžová oblasť obsahuje miliardy starších hviezd. Hlúčiky najstarších hviezd, viac než 12 miliárd rokov starých, sa vznášajú okolo galaktického disku. Zo Zeme je najlepší výhľad na Mliečnu dráhu z južnej pologule v zime. Ako sa Zem otáča a nastáva noc, ukáže sa nám na oblohe žiarivý stred galaxie. Napravo sa rozprestiera chumáčovité hviezdne rameno. V týchto okrajových častiach galaxie nájdeme hmlovinu, prachové a plynové mračná, z ktorých sa rodia nové hviezdy. Pôsobením gravitácie sa medzihviezdna hmota spája. Zhluk hmloviny hustne a jeho gravitácia sa zväčšuje. Keď je dostatočne stlačený, jeho teplota sa prudko zvýši, dôjde k jadrovej fúzii a zrodí sa hviezda. Hviezdu tvorí predovšetkým vodík. V dôsledku neustále prebiehajúcich termonukleárnych reakcií sa vodík mení na hélium. Jediné, čo bráni hviezde v explózii do vesmíru, je protichodná sila jej vlastnej gravitácie. Menšie hviezdy žiaria chladne, červeno a tlmene. Masívne hviezdy svietia do modra a jasne. Život malej červenej hviezdy môže trvať až 100 miliárd rokov alebo viac, ale veľké modré hviezdy vyhoria rýchlo. Zanikajú už po niekoľkých miliardách rokov. Osud hviezdy závisí na jej veľkosti. Tie najmenšie jednoducho vyhasnú a rozplynú sa, ale väčšina hviezd končí svoj život dramatickejším spôsobom. Keď hviezda vyčerpá svoje zásoby vodíka, zčervená a zväčší sa. Nakoniec dochádza ku kolapsu jadra a hviezda vybuchne. Čím väčšia hviezda, tým mohutnejšia explózia. Vonkajšie vrstvy hviezdy po výbuchu zanechávajú hmlovinu v tvare prstenca. U hviezd s priemernou veľkosťou podobnou nášmu Slnku sa zo zvyšku jadra stáva biely trpaslík, čo je vlastne hviezda bez nukleárnej energie približne o veľkosti Zeme. Na Dobry, 10 až 50 krát väčší ako naše Slnko, žijú rýchlo a zanikajú mladí. Hviezda 10 krát ťažšia než Slnko spaľuje jadrové palivo 5000 krát rýchlejšie. Končí obrovským výbuchom nazvaným supernova, po ktorom vznikajú maličké, nesmierne hutné neutrónové hviezdy. Jedna čajová lyžička neutrónovej hviezdy váži rovnako ako Empire State Building. Pulzary, čo je ďalší názov pre neutrónové hviezdy, obsahujú hmotu 500 000 násobne väčšiu než Zemeguľa, vtesnanú do telesa o veľkosti mesta New York. Ich magnetické polia sú také silné, že zachytávajú energiu vyžarovanú hviezdou a na póloch ju stáčajú do úzkých kuželov. Ak póly rotujú v našej rovine, vidíme blikajúce svetlo.
najhmotnejších hviezd proces v tomto štádiu nekončí. Po supernove zostávajú záhadné miesta prázdnoty, čierne diery. Hustota čiernej diery je taká obrovská, že ani svetlo nemôže uniknúť z jej príťažlivosti. Domnievame sa, že výbuchy supernov vedú k vzniku nových hviezd. Explózia po sebe zanecháva hmotu rozptýlenú v hmlovine. Pôsobením gravitácie sa molekuly tejto hmoty navzájom priťahujú, až sa z nich na ostatok vytvoria nové hviezdy a planetárne systémy podobné nášmu. Vďaka činnosti supernov sa galaxia zaplňuje. V roku 1987 zaznamenali astronómovia v čílskych Andách prvý raz od objavenia teleskopu supernovu. Pri pohľade na južnú oblohu spozorovali dva obláčiky svetla, Magellanove mračná. Sú to satelitné galaxie vzdialené 170 000 svetelných rokov. Z pôvodne zastretých hviezd sa akoby rozsvietením vesmírnej žiarovky stali najjasnejšie body na oblohe. Anglo-austrálske observatórium v Novom Južnom Walese patrí k miestam s najlepším výhľadom na Zemi. Austrálčanom sa podarilo zachytiť tento unikátny záber výbuchu supernovy. Nárazové vlny explodujúcej hviezdy, ako napríklad Magellanovej supernovy, pravdepodobne spustili proces zrodu Slnka. Pred približne 5 miliardami rokov rozvírené mračno prachu a plynu postupne kondenzovalo. S rastúcou hustotou sa zvyšovala i jeho gravitácia. Teplota jadra prudko vzrástla a v našom Slnku začali prebiehať nukleárne reakcie. Slnko je hnacou silou všetkých foriem života na našej planéte. Bez jeho energie by život na Zemi nikdy nevznikol. Každý deň vychádza Slnko na trochu odlišnom mieste, posúvajúc sa behom roku smerom na východ. 2 dni v roku pri letnom a zimnom slnovrate sa východ Slnka nemení. Toto pohrebisko z doby kamenej v Írsku je ukazovateľom zimného slnovratu. Bolo postavené tak, že v najkratší deň roku, 21. decembra, dopadajú slnečné lúče dovnútra hrobky. A to už celých 5000 rokov. Na svete existuje veľa podobných miest, ktoré určujú pozíciu Slnka, Mesiaca, hviezd a planét. Pred 3500 rokmi uctievali Egypťania Slnko ako svojho boha Ra. Typickým príkladom sklbenia egyptskej mytológie a astronómie je Abu Simbel. Egypťania verili, že boh Ra sa znovu zrodil za každým, keď prvé lúče Slnka prenikli do veľkej stĺpovej siene chrámu. V minulosti sa Slnko považovalo za dokonalú žiariacu guľu. S vynálezom ďalekohľadu však astronómovia zistili, že sa neustále mení. Na jeho povrchu sa objavujú tmavé škvrny a dochádza na ňom k výronu horúceho plynu. V ultrafialovom svetle sa nám Slnko javí ako dynamické teleso, plné žiarivých výbuchov, ako kotol energie. Naše Slnko je priemerne veľká hviezda, asi 1 000 000 krát väčšia než Zem. Okolo svojej osy sa otočí za dobu 1 mesiaca. Slnko je od nás vzdialené približne 150 miliónov kilometrov a práve táto vzdialenosť zabezpečuje vhodné podmienky pre život na Zemi. Povrch Slnka delí od jadra približne 700 000 kilometrov.
Teplota sa veľmi líši. Z 15 miliónov stupňov Celzia v jadre postupne klesá na 6000 stupňov Celzia na povrchu. Dôvodom, prečo je tento slnečný kolos taký horúci, je jadrová fúzia. Fúziu spôsobuje extrémny tlak. Atómy vodíka do seba v jadre narážajú takou silou, že fúzujú a menia sa na hélium. Stred Slnka je ako aktívna vodíková bomba. Keďže je hmota v slnečnom jadre nesmierne hustá, trvá energii dlhý čas, kým sa dostane k povrchu, asi 1 000 000 rokov. Energia pomaly smeruje von, najprv žiarením, neskôr vo veľkých konvekčných vlnách, ako keď na sporáku buble polievka. Každá žltá bublina odpovedá veľkosťou Texasu. Aby sme sa o našej najbližšej hviezde dozvedeli viac, bola vypustená kozmická sonda Ulysses na 5-ročný výskum polárnych oblastí Slnka. Sonda bola poslaná hlboko pod rovinu obehu planét s cieľom získať čo najlepší výhľad. Koncom roku 1994 sme vďaka tejto sonde mohli poprvý raz pozorovať južný pól Slnka. Ulysses zachytila, čo astronómovia nemohli. Magnetické siločiary, znázornené modrou farbou, ktoré sa rotáciou Slnka rôzne naťahujú a pokrútia. Keď siločiary pretnú slnečný povrch, zabrzdia v mieste stretu plyny. V tomto bode vzniká slnečná škvrna, oblasť o 2000 stupňov Celzia chladnejšia než okolitý oceán žltej žiary. Takéto slnečné škvrny sú dosť veľké, aby pohltili Zem. Magnetická sila tiež spôsobuje, že okraje škvrny sú akoby strapaté a pripomínajú kovové piliny rozsiate okolo magnetu. Slnečné škvrny sa väčšinou zjavujú vo dvojiciach, a to na miestach, kde siločiary vychádzajú von a vnikajú dovnútra. Tieto veľké oblúky, nazývané protuberancie, opisujú dráhu siločiar magnetického poľa. Podobne ako podkovitého magnetu, tvaruje sa vychýlený plyn podľa magnetických slučiek. Ešte pozoruhodnejšie sú erupcie, výbuchy uvoľňujúce energiu rovnajúcu sa 10 miliónom vodíkových bomb. Erupcie chrlia do priestoru gigantické množstvá hmoty rýchlosťou viac než niekoľko miliónov kilometrov za hodinu. Nabité častice prúdiace zo Slnka sú hlavným zdrojom vzniku slnečného vetra. Podobne ako záhadný postrekovač, Slnko rozprašuje slnečný vietor smerom k planétam. Elektricky nabité častice dorazia k Zemi približne za jeden deň, ale z veľkej časti sú vychýlené. Kov v zemskom jadre sa správa ako obrovský magnet, ktorý väčšinu častíc odpudí, ale niektoré priťahuje k pólom. Častice po špirále padajú dolu, tvoriac nad južným a severným pólom oválne koruny. Keď zreagujú s vrchnou vrstvou zemskej atmosféry, rozpúta sa na oblohe veľkolepá hra svetiel – polárna žiara. Slnko takisto predurčuje počasie na Zemi. Vzduch zohriatý Slnkom v oblasti rovníka stúpa a mieri k pólom. V stredných zemepisných šírkach naráža na chladný vzduch prúdiaci opačným smerom. Tieto zrážky prúdov spôsobujú búrky. Planéty udržuje na obežných dráhach gravitačná sila Slnka. Ale nie vždy sa Slnko pokladalo za stred slnečnej sústavy. Po 4. storočí pred naším letopočtom prišiel Aristoteles s teóriou, že Zem je prirodzeným stredom vesmíru.
V jeho predstavách bola Zem nehybná a Slnko, planéty a hviezdy okolo nej obiehali, umiestnené na pevné dráhy. Aristotelov systém mal však jednu vadu. Planéty ostávali záhadou. Ich pohyb po oblohe bol značne nerovnomerný, preto dostali pomenovanie blúdiace hviezdy. Opäť storočí neskôr dospel grécky astronóm Ptolemaios k názoru, že nepravidelnosti sú zapríčinené dodatočným pohybom planét po epicykloch, malých kružniciach okolo ich hlavných obežných dráh. Ptolemajova teória fungovala pre planéty ako Merkúr a Venuša, ktoré brázdia oblohu za súmraku, ale pri iných planétach, ako napríklad Mars, zlyhala. Nasledujúce tisícročie neprinieslo výraznejší pokrok až do roku 1543, kedy poľský astronóm Mikuláš Koperník zavrhol predstavu o Zemi ako o strede vesmíru. Intuitívne vyvrátil ideu, že Zem je pokojná a prisúdil jej jednak rotačný pohyb okolo vlastnej osy a zároveň obeh okolo Slnka. Ale jeho domnienka, že obežné dráhy planét sú dokonalé kružnice, nechávala excentrické sľučky Marsu nevysvetlené. Ďalšie polstoročie sa viedli spory o pravdivosti buď to Ptolemajovej alebo Kopernikovej teórie, nakoľko platnosť tést Ptolemája ani Kopernika sa nedali doložiť. Predpoklad, že Zem a planéty obiehajú okolo Slnka, nakoniec potvrdili pozorovania dánskeho astronóma Tycha Braheho, ktorý paradoxne kopernikovský model odmietal. Veril, že planéty krúžia okolo Slnka, ale Slnko podľa neho obiehalo Zem. Brahe sa pokúšal dokázať správnosť svojej hypotézy 20-ročným precíznym pozorovaním pohybu planét. Záznamy Braheho výskumu použil po jeho smrti v roku 1601 nemecký matematik Johannes Kepler ako dôkaz krúženia všetkých planét okolo Slnka. Do roku 1609 dospel k poznatku, že obežné dráhy planét nie sú kruhové, ale elipsovité a rýchlosť pohybu planéty závisí na jej vzdialenosti od Slnka. K ďalšiemu objasneniu orbít významne prispel anglický vedec Isaac Newton svojím známym gravitačným zákonom. Newtonov geniálny objav hovorí, že sila, ktorá spôsobuje, že predmet padá k Zemi, je tá istá sila, ktorá riadi pohyb mesiacov a planét. Tvar obežnej dráhy a rýchlosť pohybu planéty závisia na intenzite gravitačnej sily a gravitačná sila závisí od veľkosti a vzdialenosti. Čím masívnejší je predmet a čím bližšie sa nachádza, tým viac je priťahovaný. Takže čím je planéta bližšie k Slnku, tým rýchlejšie sa pohybuje. Prirodzene, Merkúr má tak z planét najkratší rok. Za jeden pozemský rok obehne Slnko viac než 4-krát. Merkúr je pustá planéta, jeho povrch je vyprahnutý, nehybný a husto posiatý krátermi. Silná slnečná gravitácia priťahuje ako magnet úlomky z vesmíru a keďže je Merkúr v smere ich letu, nevyhne sa mnohým zásahom. Pretože je Merkúr tak blízko Slnka, dosahuje jeho teplota hodnoty, pri ktorých sa topí olovo. Cez deň sa zahrieva až na 430 stupňov Celzia, ale Merkúr nie je najhorúcejšia planéta. Toto prvenstvo prislúcha pri 480 stupňových teplotách Venuši. Oblaky kyseliny sírovej, do ktorých je Venuša zahalená, vytvárajú mimoriadne silný skleníkový efekt. Atmosféra planéty je plná oxidu uhličitého, vďaka čomu sa v nej zadržuje teplo zo Slnka. Až donedávna ostávala Venuša nepoznaná pod vrstvou mračien. Toto sú jediné snímky jej povrchu, ktoré sa nám doteraz podarilo získať. Na Zem boli odoslané predtým, než sa pristávajúca sonda rozstavila. Iné sondy zmapovali povrch pomocou radarov.
elektronicky prenikli oblakmi a získali prvé širokouhlé obrázky Venuše. Zistilo sa, že jej povrch je rovnejší, než sa predpokladalo. Je na ňom menej kráterov a vyvýšenín ako na Zemi či na Marse. Tieto placky sú vulkanické výbuchy sploštené atmosférou. Tlak je tu 90-krát vyšší než na Zemi. Venuša má najviac sopiek zo všetkých planét. Táto asi 1,5 kilometra vysoká už pravdepodobne vyhasla. Merkúr ani Venuša nemajú mesiac. Mohutná gravitácia Slnka by ho od týchto planét odtiahla. Prvý mesiac v slnečnej sústave je práve zemský satelit. Bez problémov by sa zmestil do Severnej Ameriky, čo znamená, že má priemernú veľkosť. Mesiac je k Zemi obrátený stále tou istou stranou. Odvrátená strana nie je nikdy vidieť, a to vďaka skutočnosti, že doba obehu a rotácie mesiaca je rovnaká. Trvá mu 27 dní, kým sa otočí okolo svojej osy a za rovnaký čas obehne Zem. V roku 1992 preletela okolo mesiaca umelá družica Jupitera Galileo. Sonda Galileo nám poskytla nový pohľad. Poprvý raz sme videli, ako sa Zem a Mesiac spoločne pohybujú vesmírom. Našu susednú červenú planétu Mars obiehajú dva najdrobnejšie mesiace v slnečnej sústave, ktoré sú pravdepodobne zachytenými asteroidmi. Ich priemer je menší ako 24 kilometrov. Mars je po Zemi najvhodnejším kandidátom na existenciu života. Vieme, že na Marse bola voda. Svedčia o tom polárne čiapky. Na fotografiách kozmických sond môžeme vidieť ďalšie dôkazy výskytu vody, ako napríklad tieto korytá. Sopečné hory poukazujú na rušnú minulosť. Tento vulkán, Olympus Mons, dosahuje výšku viac než 20 kilometrov. Je to najväčšia hora v slnečnej sústave. Je takmer 3-krát vyššia než Mount Everest a veľkosťou sa rovná štátu Colorado. Mars je studený a suchý. Priemerné teploty sa pohybujú pod nulou a jeho povrch je tak vyprahnutý, že na ňom dochádza k mohutným prachovým búrkam, ktoré sa môžu rozšíriť po celej planéte. Za najmohutnejšiu búrku sa považuje Veľká červená škvrna. Je dvakrát tak veľká ako Zem a zúri už najmenej 350 rokov. Na planéte Jupiter to len vrie. Jednou z príčin búrlivého počasia na Jupiteri je jeho rýchlosť rotácie. Deň tu má menej než 10 hodín. Ako keď točíme cestom na pizzu, aby sa natiahlo, rotuje Jupiter tak rýchlo, že sa na rovníku rozťahuje. Pásy mrakov v rovníkovej oblasti sa pohybujú pomalšie ako mraky pri póloch. Na hraniciach týchto prúdov vznikajú búrky. Jupiter je väčší ako všetky ostatné planéty dokopy. Ak prirovnáme Zem k hrášku, je Jupiter pomaranč. Je taký masívny, že by pohltil všetky planéty a mesiace slnečnej sústavy. Jeden z prvých ľudí, ktorí skúmali oblohu ďalekohľadom, zistil, že Jupiter má mesiace. V roku 1610 objavil Galileo 4 zo 16 mesiacov obiehajúcich okolo tejto obrej planéty. Galileové mesiace sú väčšie než Pluto. O 3,5 storočia neskôr sme na prieskum vonkajších planét vysielali do vesmíru sondy.
Voyager 1 a Voyager 2 boli vypustené v roku 1977. V roku 1979 sa sonda Voyager 2 priblížila k Jupiteru a odhalila jeho prstenec, ktorý bol príliš úzky na to, aby sa dal spozorovať zo Zeme. Z Jupitera sa Slnko javí len ako o trochu väčšia hviezda, vzdialená 800 miliónov kilometrov. O ďalších 500 miliónov kilometrov ďalej je Saturn, kráľ prstencov. Na začiatku 80. rokov ukončila sonda Voyager storočie špekulácií. Dovtedy sa totiž astronómovia domnievali, že Saturn má len 6 alebo 7 prstencov. Ukázalo sa, že ho obkolesujú stovky prstencov v 7 hlavných kruhoch. Saturn je zložený prevažne z plynného vodíka, takže má spomedzi planét najmenšiu hustotu, dokonca menšiu než voda. V dostatočne veľkom bazéne s vodou by Saturn plával. Voyager tiež navštívil Urán, vzdialený 1,5 miliardy kilometrov od Saturna a takmer 3 miliardy kilometrov od Slnka. Urán má neobvyklý sklon. Os rotácie leží takmer v jeho obežnej rovine. Niektorí astronómovia prišli s myšlienkou, že Urán niekedy utrpel obrovskú ranu, ktorá obriu planétu vychýlila o 98 stupňov. Urán má 15 mesiacov. Najpozoruhodnejším z nich je mesiac Miranda, ktorý sa pravdepodobne nejakým veľkým nárazom rozpadol, no neskôr sa znovu spojil. Jeho povrch brázdia útesy, krátery a kaňony, niektoré až 10-krát hlbšie než Grand Canyon. Tieto ľadovcové útesy sú 19 km vysoké. Keby ste z nich skočili, pád by vám vďaka minimálnej gravitácii trval viac než 12 minút. Ďalším nezvyčajným mesiacom je Triton, jeden z 8 satelitov Neptúna. Triton je najchladnejší objekt slnečnej sústavy. Napriek mrazivej teplote minus 235 stupňov Celzia je vulkanicky aktívny. Na južnom póle je gejzír, ktorý vytriskuje 8-kilometrové oblaky prachu. V porovnaní s ním vyzerajú zemské gejzíry ako vodné fontány. Neptún je ďalšia planéta s divokými búrkami. Pripomína magickú guľu. Nad povrchom je veľká tmavá škvrna, búrkový systém široký ako naša Zem. Okolité výchrice sa po planéte ženú rýchlosťou až 2000 km za hodinu, čo je najvyššia rýchlosť vetra v slnečnej sústave. O drobnom Plute vieme najmenej. Pri jeho vzdialenosti 5 miliárd 900 miliónov kilometrov od Slnka sme do roku 1930 o jeho existencii netušili. V roku 1990 zachytil Hubbleov vesmírny ďalekohľad doposiaľ najlepšie zábery planéty a jej mesiaca Chárona. V zásade Cháron neobieha okolo Pluta, ale obidva objekty krúžia okolo spoločného ťažiska. Niektorí astronómovia ich preto považujú za dvojplanétu. Príležitostne zavítajú do slnečnej sústavy kométy. Raz za čas skrášľujú našu nočnú oblohu niekoľko týždňov. Egypťania verili, že kométy sú posolstvá od bohov, ale v podstate sú to pozostatky vývoja našej slnečnej sústavy. Pri utváraní planét sa dostávali kúsky kamenia a ľadu mimo obežnú rovinu. Z tohto odpadového materiálu vznikal akýsi veľký obal, známy pod názvom Oortov oblak. A práve Oortov oblak je zdrojom komét. Jadrom kométy je hruda špinavého ľadu o veľkosti futbalového štadióna či dokonca celého mesta.
Počas miliardy kilometrov dlhého putovania môže na kométe vytrisknúť chvost. Keď kométa prekročí obežnú dráhu Jupitera, začne sa ľad pôsobením slnečného tepla odparovať. Plyny a prach kometárneho chvosta sa niekedy tiahnu do dĺžky až stoviek miliónov kilometrov, čo je viac než vzdialenosť medzi Zemou a Slnkom. Kométy sa často pohybujú po náhodných elipsovitých dráhach medzi planétami. Niektoré sa ako kamikadze vrhajú priamo do Slnka. Iné len brázdia jeho žeravý povrch. Kedysi dávno preletela v blízkosti Jupitera kométa, pričom gravitácia obrej planéty zmenila jej obežnú dráhu. Bola to Halleyho kométa. Vďaka Jupiteru je Halleyho kométa lapená v 76-ročnom cykle, počas ktorého na svojej dráhe obletí Slnko a vracia sa späť ďaleko za Neptún. V 17. storočí astronóm Edmund Halley významne prispel k nášmu chápaniu komét. Dovtedy ich vedci považovali za jednorázových návštevníkov oblohy. Jednoducho sa prehnali popri Zemi a už sme ich viac nevideli. Ale v roku 1680 Halleyho priateľ Isaac Newton pozorne sledoval pohyb kométy a prišiel na to, že putuje po uzavretej dráhe. Newton vyslovil názor, že ak má kométa dostatočne malú obežnú dráhu, objavuje sa na oblohe opakovane. Edmund Halley si chcel túto teóriu overiť, preto preskúmal 24 pozorovaní komét. Vyšlo najavo, že 3 z nich oddeluje rovnaký 76-ročný interval a ich obežné dráhy sú prakticky identické. Ak bol Halleyho predpoklad správny, mala sa kométa vrátiť v roku 1758. Mnoho rokov po Halleyho smrti sa kométa objavila presne podľa výpočtov. Astronómovia ju potom sledovali späť v čase. Čínska kresba na hrobke dokazuje výskyt Halleyho kométy v 2. storočí pred našim letopočtom. Kométu tiež pozorovali začias Juliusa Cézara. Môžeme ju vidieť na minci razenej na Cézarovu pamiatku. V roku 1301 ju taliansky maliar Giotto vyobrazil ako betlehemskú hviezdu. Keď sa Halleyho kométa objavila v roku 1910, stala sa najsledovanejšou kométou v dejinách ľudstva. Boli nasnímané prvé fotografie kométy. O 76 rokov neskôr privítali Halleyho kométu fotoaparáty s veľkým rozlíšením a obrovské ďalekohľady. Vedci sa však v roku 1986 neuspokojili s púhym pozorovaním kométy, ale vyslali k nej na prieskum 5 sond. 2 sovietske, 2 japonské a 1 európsku, ktorú nazvali Giotto po talianskom maliarovi. Keď sa sonda Giotto priblížila, sprostredkovala vedcom jedinečné zábery odhaľujúce vysokú jasnosť a hustotu kométy, ale televíznych divákov snímky sklamali. Zábery boli neskôr počítačovo upravené do takej podoby, aby splnili očakávania verejnosti. V strede jadro v tvare zemiaka, hruda prastarej hmoty asi 10x14 km. Gejzíry vystrekujúce 20 tón plynu za sekundu. Takto vyzerala cez hmlu Halleyho kométa. Kométy letiace slnečnou sústavou za sebou zanechávajú prachovú stopu. Keď Zem prejde prúdom kometárneho prachu, padajú jeho častice do našej atmosféry rýchlosťou až 64 km za sekundu. Trením bezpečne zhoria vo vrchnej vrstve atmosféry. Vidíme ich ako meteóry alebo padajúce hviezdy.
Väčšie kúsky asteroidov a komét pri styku s našou atmosférou obvykle zhoria. Ak sú dosť veľké a prežijú celú cestu na Zem, nazývame ich meteority. V roku 1992 sa istému mužovi podarilo videokamerou náhodne zachytiť túto ohnivú guľu nad Pittsburghom. Stopy po dopade meteoritov na Zem sú ťažko rozpoznateľné. Zahladili ich tisícročia pôsobenia vetra, počasia a vegetácie. Kráter Gossis Bluff pretrváva v austrálskom suchom podnebí už viac než 20 miliónov rokov. Je široký neuveriteľných 14,5 kilometra. Za najlepší exemplár dopadových kráterov na Zemi sa považuje Baringerov kráter v Arizone. Keďže vznikol len pred asi 50 000 rokmi, nestihla sa na ňom podpísať erózia. Existujú však aj lepšie miesta na pozorovanie stôp po nárazoch vesmírnych telies. Bez vzdušného obalu krátery jazviace povrch mesiacov svoj tvar prakticky nemenia. Niektoré kolízie môžu byť naozaj katastrofické. Saturnov mesiac Mimas má kráter, ktorý predstavuje tretinu šírky celého satelitu. Zrážka mesiac takmer zničila. Zem pravdepodobne zažila podobnú katastrofu. Na Jukatánskom polostrove v Mexiku objavila kozmická sonda radarom časti kráteru spred 65 miliónov rokov. Domnievame sa, že na Zem dopadol 8 kilometrov široký asteroid. Vedci predpokladajú, že táto zrážka vyhubila život na Zemi a navždy ukončila éru dinosaurov. V roku 1993 sme mali poprvý raz možnosť sledovať kométu v akcii. Traja astronómovia, Eugene a Caroline Shoemakerovci a David Levy, objavili ďalekohľadom na Mount Palomar v Kalifornii podivnú novú kométu. Žiariaci útvar v obežnej dráhe Jupitera dostal pomenovanie SL9. Nebola to však jedna kométa, ale celá eskadra komét s prachovým chvostom, letiaca v šíku. Tento úžasný obrázok fragmentov kométy SL9 nasnímal Hubbleov vesmírny ďalekohľad z obežnej dráhy okolo Zeme. Fragmenty vznikli v roku 1992, keď sa kométa dostala do výnimočnej blízkosti Jupitera. Slapové sily obrovskej príťažlivosti planéty ju roztrhli. O 2 roky neskôr sa úlomky vrátili a z opačnej strany dopadli na Jupiter rýchlosťou 200 000 km za hodinu. V júli roku 1994 bol v pohotovosti anglo-austrálsky ďalekohľad v Novom Južnom Walese. Deň po dni, ako reťazec fragmentov o veľkosti hory udieral do Jupitera, začínali byť viditeľné miesta dopadu. Tieto snímky s teplným rozlíšením zaznamenali vyše 20 veľkých zrážok. Keckov ďalekohľad na Havajských ostrovoch zachytil náraz jedného z najväčších fragmentov. Nad horizontom Jupitera vyrástol 960-kilometrový hríbový oblak. Pre obrý Jupiter boli zrážky iba pichnutia špendlíkom. Zem by ich tak dobre neniesla. Tmavá škvrna na tejto snímke je nárazová vlna o veľkosti celej našej planéty. Pre Zem by zrážka s kométou Shoemaker-Levy bola osudná. Zem je žiarivý klenot. Nie je žiadne iné miesto, kde by sa darilo tak rozmanitému životu. Aspoň pokiaľ vieme.
Pátranie po známkach života je ako hľadanie ihly v kope sena. Z vesmíru nie je vidieť, že na Zemi je život. Jediným náznakom je prítomnosť kyslíka. Ale v noci je existencia ľudí pre správny senzor nápadnejšia. Naučili sme sa využívať slnečnú energiu a deň sme si predĺžili umelým svetlom. Pomaly, ale iste poznávame Zem a naše postavenie v kozme. Všetko to začalo snahami zmerať vesmír. Pred viac než 2000 rokmi v Egypte svietilo slnko v Asuáne na poludnie vždy kolmo do studne. V tom istom okamihu v Alexandrii, 800 km severne od Asuánu, vrhal stĺp tieni. Grécky geograf Eratosthenes pochopil, že tento rozdiel spôsobuje zakrivenie zemského povrchu. Keď bolo v Asuáne slnko priamo nad hlavami ľudí, v Alexandrii svietilo šikmo. Uhly sa líšili o 1/50 kruhu, z čoho Eratosthenes usúdil, že vzdialenosť medzi Asuánom a Alexandriou musí byť tiež 50 obvodu Zeme. Nemýlil sa. Dĺžka obvodu zemského povrchu je približne 40 000 kilometrov. Eratosthenes dal svetu prvý astronomický výpočet veľkosti Zeme. Astronómovia potom mohli za pomoci dvoch vzdialených bodov na zemskom povrchu a trigonometrie určiť vzdialenosť Mesiaca, ktorá sa rovná 30 priemerom Zeme. Rovnaký vzorec bol použitý pri meraní väčších vesmírnych vzdialeností z dvoch protiľahlých strán zemskej obežnej dráhy. Keď začiatkom 20. storočia vstúpil na scénu Edwin Hubble, boli už na svete pomerne presné výpočty vzdialeností hviezd a pripravili pôdu pre Hubbleovo slávne štúdium galaxií. Rozvoj technológie nám v poslednom storočí priniesol viac informácií o kozme, než kedykoľvek predtým. Dnes už neskúmame len svetelné vlny, ale aj rádiové, infračervené, rentgenové či ultrafialové. Máme observatóriá na Zemi a vo vesmíre. Vyzerá to, že vždy, keď sa niekam zahľadíme, objavíme čosi nové. Možný život na Marse, ľadové čiapky na Mesiaci, čierne diery v strede miliónov galaxií. Pomocou Schmidtovho ďalekohľadu v Austrálii pracuje tím vedcov na trojrozmernom zmapovaní vesmíru. Vedci vezmú fotografiu vzdialenej oblasti kozmu a urobia nové snímky všetkých galaxií na obrázku, skúmajúc ich vek a vzdialenosť. Počítačom spracované informácie sa zobrazia ako segmenty vesmíru, jednotlivé diely kozmickej skladačky. Kúsok po kúsku dostávame celkový obraz. Pásy hmoty sa tiahnú v nepredstaviteľnej prázdnote. Svetielka pripomínajúce kvapky rosy na pavúčej sieti sú zhluky tisícok galaxií. Aj keď už dnes podobu vesmíru poznáme, zatiaľ netušíme, ako k nej prišiel. Mnohé fascinujúce údaje o kozme nám ako naše vesmírne oko sprostredkováva Hubbleov vesmírny ďalekohľad. Umiestnený mimo svetelného znečistenia miest a rušivých vplyvov zemskej atmosféry získava tie najostrejšie obrázky vesmírnych objektov. Jedna z jeho posledných snímok značne pozmenila našu predstavu o veľkosti vesmíru.
Záber sa nazýva Hubbleovo hlboké pole. Ďalekohľad urobil 342 opakovaných expozícií miniatúrnej časti oblohy, asi o veľkosti špendlíkovej hlavičky. S každou snímkou sa vynáralo stále viac neurčitých objektov. Okrem niekoľkých hviezd predstavujú svetelné body celé galaxie. Pred zhotovením Hubbleovho hlbokého poľa sa astronómovia domnievali, že existuje minimálne 10 miliárd galaxií. Teraz ich počet odhadujú na viac než 50 miliárd. Takto už s objavmi chodí. Nové odpovede plodia nové otázky. Odhalila by dlhšia expozícia viac galaxií? Je ich také množstvo na každom kúsku oblohy? Aké sú veľké? A ako sú ďaleko? Čím hlbšie prenikáme do kozmu, tým viac otáznikov sa pred nami vynára a naďalej formuje náš stále sa vyvíjajúci pohľad na vesmír. Slovenské znenie vyrobilo AV Štúdio.